Čaute ľudia, dneska ideme nájsť nejaké domy a bývať, hlavne sa vkradnúť. Jo. Musia to byť nejaké luxusné vily, hej, tak ja zatiaľ idem na čo pozrieť, no. Počkaj, počkaj. Teleportácia, počkať. Ja som našla dačo na 33. Dobre to vypadá celkom. Nejaká Simea to vlastní. Tak počkaj, musíme ale pozrieť, či tam není, lebo dostaneme ban a sme v ríti. A celé video môže ísť v ježde. No, dobre. Zas je zamknuté ako všetky domy. Ale spacáky pomáhajú, tak ti poviem, no. Spacáky to istia, no. A najskôr musíme popozerať celý dom. Ježiš, najskôr musíme popozerať celý dom, že či náhodou... Tu není. Není. Ja idem dole pozrieť. Ja som prehľadala celú túto a není tu. Nie, není tu. Takže vypadá, že tu není. Zatiaľ. Dobre. Môžeme začať. To čo? Sa tu bývať a tak. To čo je? No, to asi tam majiteľka tie svetelka, alebo čo, ale nevyzerá to tak. Možno nejakú party dáva, alebo čo, ale... No, možno nejaká party. Možno to... A už to skončilo. Ej. To možno niečo ona robí. Ty si vypla svetlo? Veď ja nemám romate, tak ako by som to spravila. To nejde. Dobre, nahodila. No to začínalo blíkať. Počkaj, čo? Prečo nikdy nejde? A svetlo. Nahodilo sa svetlo. Dobre, ideme si nejaké izby vybrať, alebo čo? OK, ja by som chcela mať možno tu hore. Počujete tie hlasy? Preboha. Čo? Kde? Preboha. Ľudia? To čo? To čo je? Ľudia? Preboha. Čo sa tu deje v tomto dome? Preboha. Ale to sa mohlo iba pokaziť, že? Ale toto... Preboha. My sme nejaké prekliatému domu prišli. To čo? Neviem, ale začína ma to desiť trošku. Áno. No, dobre, asi to skončilo. Asi aj. Možno to bola nejaká chyba Brookhavenu. Poďme si zatiaľ izby vybrať, alebo čo? Ja idem sa. Ja idem asi semka dole niečo pozrieť. Preboha. No. Čo sa tu deje? Pozri sa sem dole, Saša. Počkaj, ukáž? Padalo tu normálne strop. Ty kokos. Počujete tie zvuky? Preboha, čo pre mňa prišli? Pre mňa asi prišli, alebo čo? Preboha. Otvorili sa dvere. Čo? Kde? Kde? Čo, mami? Aká mami? To si ty bola? No ja nemám taký hlas. Jaká mami? Jaká mami? Mami. Jaká mami? Ja ti dám, mamiska. Jaká mami? Ja ti dám. Čo zase robíš? Hľadám. Sirena. Kto nám búcha na dvere? To nie sú dvere. Ja to ako si nepočujem. Je to tak tichý. Čo? Ale kde to búchalo? No, vypadám, že to viem. Zas toto. Aj. Zoberiem si toto. Bože, čo to? Okay. Je dobrý nápad si zobrať zbraň. Ty kokos, už prichádza. Preboha.
To čo je? Dobre. Neviem. Prosím, že ale není za mnou. Hej! Vy... Poď sem radšej, lebo sa zjaví ešte tam niekde vedľa teba. To fakt. No čo vrám? Vy... Idem ďalej. Ty kokos. Ja sa strašne Fuj, ale z bojím. tohoto som riadne posran. Ja Ale hej, a ja. Dvere. Fuj. Dvere niekde otvorilo. Jaj, jaká mami? Že si nerobíš so mňa ty srandu. Dobre, ideme. Vypadám, že hej. Jaká mami? Poď radšej dole. Mario, teraz si musíme dávať veľký pozor. Sme tu určite jedni. Chudák chlapík. Hľadne hlavne to buďte. Halo. Preboha! V izbe bola. Tu mi prídu. Tam izbe bola. Ďalší. To čo za škvrny? Ďalší taký. Vypadá skôr ako komáre nejaké alebo... Fuj. To čo je? Ľudia, videli ste toto niekedy brokovanie? Dobre. Videli ste toto niekedy brokovanie? Preboha. Ja som nikdy toto nevidela blokovanie. Prosím ľudia, choďte sa pozrieť, či to náhodou nemáte aj vy, lebo akože toto vypla elektrina, nedá sa zapnúť? Počkať. Prebliko. Tam sú zombici. Preboha. Nie, babika. Preboha. Zombík. Na babika. Na tú babikou sa zjavilo toto zase. Preboha. Čo je toto zas? Fuj. Reálny hráč, to je fejkový hráč. Ľudia, NPCčko. toto... Ja neviem. Ja neviem, čo je v tomto dome. Asi je prekliatý, alebo čo, ale... Tam som dávno Akože... No, Čo povieš ty na to? ja neviem. Preboha. Dívaj, zase to. Počkaj, idem do... Tu sa pozri. Zasa to tu rúti. Skončilo to zase. Ja si radšej sadnem za stôl a idem... Neviem, idem si jesť nejaké zobrať. To som pavúčík. Pozri, aká fujavica vonku. Ty kokšo. Ľudia, mali ste to aj Ale vy pozri. také? Tam na tej strane nič nie je. Čo? Tam na tej strane reálne nič nie je. Pozri sa tam niekde do diaľky. Ty kokšo. Mario, pomáhaj. Počkaj, poď sa sem ešte pozrieť, to možno nebude tak zle. Možno to za chvíľku Poďme končí. vonku. Doriči sa Okej. spacak musíme použiť. Tak chodaj. Čakaj. Tí roboti sú úplne ťažkí. Ja ho teraz... mám. A o čo mi nejde? Dobre. Čo mi nejde? Dobre. Dobre, počkaj, čakajte. To už aj prestalo, tak nič. Ale ľudia, vy ste niekedy takéto videli? Nejaké sirény, alebo čo to je zase? Čo? More! Zase? No, zanikla si to. Preboha. Toto je nejaký si prekliatý toto dom. Ja sa idem pozrieť niekde tuto. Prečo tu horí? A prečo vôbec tá majiteľka sa ani nevraca? Ja mu verím. Neviem. Ale dosť ma to vytača, že tá baba sa ani nevracia. Hej.
Čo sa zbucha? Babika! Ó, ty kde si šla? Ty si ma tu nechala jednu už? Ja som tu v tom dome stále. Ja som v tej saune. Ja idem za Ja som tu tebou. v tej saune. Ja, kade som ja šla, tak bola tá babika. Kľudne aj do tej izby, keď som išla, zas tu je tá babika. Bola tuto, Poj von. vonku z tohoto domu. Ja pre ľudí ešte zostanem. Čo to? Ja nestrieľam. Posledné. Ale ani ja. To je posledné, Mari. Veď ja mám schovatú zbraň. Tu dával. Čo? Počkaj, ja sa idem pozrieť hore. Bacha. To čo? Preboha. Nie je niekto v dome vôbec. Preboha. Zas toto. Čo sa tu deje? Oj. Zombík. Čo sa tu deje? Jaj. Svetlo. Čo sa tu všetko deje? Joj. Čo to? Mali ste už toto niekedy ľudia brokovali. Nechcete to radšej skontrolovať? Kontrolovať vonia. Ja neviem, ja tu s ľuďmi ešte zostanem. Voda, ty kokso. Ja idem sem. Nie, babika. Tam hore niečo bliká. Čo Divne. ukáž? Preboha. Tu niečo bolo úplne biela miestnosť. Biele? Miestnosť bola. Čo je to, čo sa v tomto baraku deje? Voda, oheň. Ja to idem kontrolovať niekam von, či sa to deje aj tu domov. Choď, ja zase, počkaj, to čo je? Jaká typka? Že na 11 som a na 11 je to úplne v pohode, všade prázdne domy. A prídem na 33 sa zase teleportujem. Tu sa dejú hovadiny. Ty koko. Niečo ma tu strieľa. Čo ma tu strieľa? Prečo to sa no počkaj, tam sa to spáka. Ja neviem, ja to ani nepočujem, tu je taký hluk a všetko. Aj tá babika tu je a všetko, ľudia. Dajte mi podporu. Prosím, podporujte ma. Mali ste už fakt, ale mali ste už toto niekedy? Asi ešte nemali. Ja neviem, ale my sme chceli len barak nájsť. A toto... My sme chceli len barak proste nájsť, že to robí ten prvýkrát trezor alebo tak. A tomu sa nám to začne dívať. Hej. Ľudia, musíme zdrhať. To sa tu neviem, čo sa tu deje. Až dvaja zombici. Zdrháme. Teleportujeme sa. Pred barak sa teleportujeme. Mne dalo error. Počkaj, ale ono to už skončilo. Mne dalo error. No, dobre, lúčime sa s vami ľudia, lebo mi to akurát dalo error. Možno sa tam nejaký hacker tu musí byť, lebo mi to dalo, že ban. No nie, error. A ja som v tom